Laci Romančík po zápase vo Zvolene. Laci, zhodnotenie dnešného zápasu. A myslím si, že sme od začiatku išli s tým plánom, čo sme sem prišli a proste to bolo hrať ten play-off hokej jednoducho, lebo nehrá sa tu ľahko vo Zvolene. A bol to proste super výkon, hlavne tímový. Podržal nás brankár výborne, ale myslím si, že sme hrali chytro a možno to nebol pekný hokej na oko, ale my sme išli sem v prvom rade za 3 bodmi a to sme splnili. Dobrý comeback, ako to cítiš ty? Dlhšie si absentoval? Hej, tak vlastne po 2,5 mesiaci, dosť dlhá doba, takže prvú tretinu som sa to tak dostával pomaličky, ale od druhej som sa cítil už dobre a myslím si, že je to na dobrej ceste, aby som mohol na tento výkon nadviazať a hrať ďalej a cítiť sa lepšie a lepšie po tom dlhom zranení. Dnešný zápas bol, myslím si, dobrá pozvánka na zápas s Mikulášom, tak odkaz pre fanúšikov. Určite, tak budem rád, keď prídu fanúšikovia čo v najväčšom počte. Je to, jak sa povie, náš 6. hráč, čiže v dôležitých bodoch, ktoré musíme získať, verím, že nás podporia a že zasa nadviažeme na tento výkon a vyhráme. Ďakujem pekne. Díky.